Nákladom 220 miliónov korún začali pracovníci pozemných stavieb závod 01 Banská Bystrica v apríli minulého roku výstavbu nového sídliska pod Lavice. Postupne by tu malo vyrásť vyše 800 bytov, dve materské školy a ďalšie objekty technickej a občianskej vybavenosti. Stavbu vybrali ako vzorovú v rámci generálneho riaditeľstva pozemných stavieb. Do dnešného dňa je však sklz vyše 5 mesiacov. Jún je prvý a august druhý mesiac, kedy mali odovzdať prvé dve bytovky. Napriek tomu stredoslovenské stavby Žilina do dnešného dňa neprevzali stavenisko, pričom vodovod a kanalizácie mali byť hotové už v apríli 1986. Do dnešného dňa je prioritný objekt kotolňa zastavený z rozhodnutia Mestského národného výboru odboru územného plánovania. Hlavným problémom je nedoriešená projektová dokumentácia. Na stavbe nie je doriešené odvodnenie spodných vôd. To sú všetko tzv. Objektívne príčiny, na ktoré projektant stavoprojekt zvolen zabudol. Keby stavbári dodržali všetky termíny, užívateľ by bez kúrenia a objektov občianskej vybavenosti určite nebol spokojný. Škoda, že tak stavba už hneď na začiatku stratila prívlastok vzorová.